Štefan Martinček, priekopník slovenského robotníckého hnutia na prelome 19. a 20. storočia navštívil s manželkou Československo. Súdruh Martinček beseduje s univerzitným profesorom Milošom Gosiorovským. Keď v roku 1902 prišiel súdruh Martinček do Spojených štátov, viedol robotnícke hnutie amerických Slovákov. Štefan Martinček s manželkou navštívili výrobu slovenskej keramiky v Modre, odkiaľ si odniesli upomienky na vlasť pre krajanov za oceánom.